Toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky, ale aj milí a ctení posluchači a posluchačky, politikári je tu opäť. To bolo také skromné tešenie, že? Jej. To je také skoro, joj zdravie. Politikár. Politikárček. Politikárček. Vítam tu... Kto si ty? Jakub Gulík. Jakuba Gulíka a sama Trnku. Tuto už vieme, že toto je moderátor a scenárista. Tak keď už vieme, tak čo to hovoríš? Ťažkého týždňa, ale aj co-founder. Co-founder? Čoho? Podcastu 20 000 mil pod humorom a máme tu aj legendárneho Sama Trnku, ktorý je tak bystrý, že ja si dneska nasypem popol na hlavu. Totiž to naposledy, keď bola debata o odvolávaní Borisa Kollára, tak ja som bola tá osoba, ktorá povedala, že na otvorenie schôdze treba 75 poslancov a nemala som pravdu. Bolo to moje prvé odvolávanie predsedu Národnej rady a ja som sa veľmi škaredo ohyzdne zmýlila, treba tu 76, čiže I'm wrong. He's right. Ty si hovoril, že 76? Áno, áno. Čiže najnovšie som okrem tých ostatných vecí, čo by si bola bývala povedala, tak ešte aj ústavný právnik. Bystrý ústavný právnik. Ale čo ti poviem, je úplne reálne zrejme, že proste si robo v tom smečku, vieš? Ďakujem. Nechcem teraz hovoriť o tom, že 76 je jediné číslo, čo z parlamentu poznám, ako ten čo to je, ten normálny priemer zo 150-ky, tak som to papagájoval. Ale teda ďakujem, že mám pravdu. Fajn. Na budúce si idem ja za tebou poradu. Ale prosím ťa pekne, že kde sú poznačené všetky tieto pravidla? Lebo ty si hovorila, keď sme sa o tom bavili, v rokovacom poriadku. A to je... Na stránke Národnej rady. Áno. To je zavesené pri vchode tam. Kto je autorom? Kto to odsúhlasil? Národná rada si to odsúhlasila? Mečiar. Kto to zaviedol? Mečiar. Okay. Lebo tam je ti taká zaujímavá vec, že keď ideš odvolávať ministra, tak nepotrebuješ schváliť v programe, že odvolávaš ministra tým, že otvoríš. Hovorila ty, Natália, že tým, že otvoríš, už sa automaticky akceptuje, že ideme odvolávať. Kdežto, keď odvolávaš predsedu parlamentu, tak potrebuješ aj program odsúhlasiť. A to je zvláštna vec, že čo keď ten predseda parlamentu nechce byť odvolaný a trebárs to do toho programu nedá. Tak zrazu otvoríš schôdzu zbytočne. Aký máme program, sa pýtajú poslanci. A on hovorí, ja neviem, čo si vymysleli. Lebo totiž keď sa odvolával Boris Kollár vtedy kvôli tej kauze s tou diplomovkou, tak on to vtedy zaradil na schôdzu automaticky, ten bod. Čiže, ale neviem, inak toto neviem, ako to je, že či on môže nezaradiť ten bod na tú schôdzu, to neviem. Ale to už ideme, podľa mňa to sa zase až tak úplne v mojej ešte relatívne eleuskej kariére politickej redaktorky zase až tak úplne neorientujem. Počúval, však dones na budúce ten rokovací poriadok a prečítame si ho tu. Ja myslím, že to bude prínosné aj pre nás, aj pre divákov. Že dáme si taký akože letný uhorkový politikár, áno, áno. Že poďme si to vysť. Inak ale v tom by sme sa mohli pozrieť aj na právomoci prezidenta Slovenskej republiky, lebo veľa ľudí si to mýli. Si myslia, že keď v Amerike je the main head proste prezident a v Rusku a aj vo Francúzsku viac menej. Rusku je dick head. Tak vlastne, že aj u nás je to tak, ale to nie je pravda. Mohli by sme sa možno naozaj tak akože že pozrieť na tieto rôzne štruktúry. Tak sa môžeme potom premenovať z politikára na politologikára. A možno, že by sme mohli aj nejakého politologa k nám ešte zavolať, že on by nám to vysvetlil. Nie, pre ňoho by to bolo všetko staré, vieš, ale pre nás je to všetko nové, my to značením budeme. Objavujeme znovu Ameriku. No, inak akože ani ja som ešte nedala sa priznať ten celý rokovací poriadok, že ja ho tiež tak akože za... Má veľa strán? Mhm.
Preto nevieš to, čo on vie. Lebo on je starší. On si pamätá. A bystrejšie určite, to nepochybne. No, ale zostaneme pri Borisovi Kolárovi. My sme vlastne áno, my sme pri ňom boli. Zostaneme. My zostaneme pri ňom. To si povedal. Zostarneme pri Borisovi to Kolárovi. To si povedal tých 12 žien. Počkaj, už ich je viacej. Áno. Máš neaktuálne informácie, že je to už 13. Koľko? 13? Ďalšie dieťa. Áno, áno. To stále pribúda, to je normálna Boris stránka, že, mne, že boriskolar.com. Myslíš, že jak boli tý, že tí, čo nakazenia koronavírusom, jak sa dávala no, každý deň tá štatistika? No, alebo, že... alebo také, že koľko ľudí pribúda, to si môže niekde na OSN. Hospitalizovaní, nakazení, umrtie. Nie, ale OSN, alebo kde si to môžeš pozrieť, že dáš si stránku a tam je, že koľko ľudí zrovna pribúda na celej planéte a už to presiahlo tých 8 miliard a takto to ide, tak také to máš, že boriskolar.com, nič tam nie je, iba toto číslo a tam pribúda, že ženy, deti, muži, trans, to už záleží, že. Máš tam všetko, a ja som myslela pôvodne, že pod tým OSN, vieš, že by tam bola šablonka, ja že Slovensko tak? A potom keby si rozklikol Slovensko, tak by boli normálne počty príbudajúcich, ubudajúcich a potom by bol samostatne Boris Kolár. Samostatne Boris Kolár si zaslúži organizáciu Unikol. alebo Unikef. Ja toto nemôžem komentovať. No, prenikol. A inak, a dúfam, že som sa znova nepomylila, keď tak však nasypem si popol aj na hlavu, aj na bolce. Hoci, kde ho môžeš sypať. Liek na podporu plodnosti Borikol. Borikol. No, ale, aby sme sa vrátili k podstate tejto témy, tak schôdza sa neotvorila parlamentná, dokonca sme išli na 4 pokusy, že 2 a 2. Neboli úspešný nebol ani jeden. Najväčší počet poslancov, ktorí teda sa sprítomnili na schôdzi. Ako vyzerá sprítomnenie? Že sa prejavili, že tam sú. Aha. A mne to príde úplne absurdné, že niečo bolo sa... Bolo iba 71. 71, však, ale čo chýbalo? No. Tak mohli zavolať ešte ale zo pár kamošov. Ale keby si odhlasovali, že im stačí 71, tak mohlo stačiť tých 71. Keby to dali do programu. To by muselo, keby to dali do programu. To by muselo ísť, akože nechcem teraz, lebo netuším úplne, ale my sa zdá, že to by musel... My sme si zvykli, že ty netušíš, ale poď. Čítala si to celé, nečítala. Nečítala som to ešte, to vždy operatívne. Podľa mňa, že Národná rada sa otvára, keď vrátnik nájde kľúče. No áno. Nie? To keď dá rozum. Áno, keď upratovačka doupratuje, sa rozsvietí, že môžete. Áno. Jako v škole. Ale pozor, myslíš, že oni tak stoja? Myslíš, že oni tak stoja pred onými? Jak my sme v škole. Áno, áno. Išli do škole, sme stáli vonku. Možno nie úplne pred Národnou radou, ale pred bufetom určite. A potom prídu, no a myslíš, že sa musia prezúť? Že prídu pratovačka, že prezúť. To majú štátne prezúky, predsa. To majú normálne poslanecká prezúka. Pozor, oni sa zvyknú aj prezliekať v Národnej rade. Nielen, že prezúvať. Že Matovič príde, dá sa z Klauského dole a dá si akože sa ako... To neviem, nebola som pri tom, vďaka Bohu, pri žiadnom politikovi sa prezliekajúcom sa, ale teraz napríklad lete, že si zvyknú prísť, že spodom a tak všeli, ako cez tie tunely tam a tak prídu, akože... No. Nie, nie po kanálu. Prídu v šortkách a v tričku a no. V Národnej rade nahodia obleky a... A Boris vždycky meškal, lebo ešte sledoval cigánikov v šatni. už idem. Keď Kolár skôr je to Borigol. Ale už. Dobre, poďme sa venovať ľuďom so schizofréniou, ako bolo na úvod oznámené. Obávam sa, že no, to radšej toto nerozoberajme, lebo budeme z niečoho obvinení. Že veľmi, veľmi, veľmi vhodne zvolené. Čo bolo upotávka na, že ako pomôcť ľuďom so schizofréniou. Aha, schizofréniou. Aha, uvidíme, čo bolo zdravie Marcelky Fuknové, mojej kolegyni. Joj, zdravie. Ešte, keď ti prídu výsledky a ty máš všetko v norme, tak zrazu, joj, zdravie. To niekedy... Alebo naopak. Halo, ja som tu. Aha. Dobre, ale ty si sa už nás niečo pýtala, my ti takmer odpovedáme. Nie, neodpovedáte. Niekto tu je. Jako? Niekto to moderuje. Niekto sa snaží. Moderuje. Áno? To mi hovoríš ty. Ja som videla tvoj ťažký týždeň na život. Dobre, a ty to máš napísané. Inak to je pri príklad na chucpe, že my to celé rozosierame a potom budeme hovoriť, ona není moc dobrá moderátorka. Nemá to pod kontrolou. Áno, to je jak Matovičku, tak všetko robila, ten Sulík mu to rozosieral. Ty si ma naozaj práve prirovnal. Naozaj? No, ale nás k Sulíkovi, takže to je to ešte horšie. Ktorá si, ja som jeho ľava polka. Ja som urazenejší, podľa mňa, jak Natália.
Čiže podľa mňa my sme z toho vyšli horšie. Si bystrejšie a urazenejší. Dobre, dobre, ale no. Chcela som vám povedať, že niekedy, keď hľadáte odpoveď na nejakú nerob zdravotnú srandu, otázku... To je vážna relácia. Ale toto robí vám ináč, ja musím sa to... Ale keď rozprávaš, keď rozprávaš, keď rozprávaš. Ale ona to pekne. To keď počúvaš, nemôžeš robiť toto. To si robíš srandu, to je jasné. No, ale... Keď hľadáte nejaké zdravotné informácie, tak odporúčam práve tú Marcelkinu stránku, lebo Marcelka to robí naozaj že výborne. A je to, že aj zaujímavé, aj sa dozvieš nejaké novinky, ale aj také bežné informácie a vždy reaguje na to, čo sa momentálne deje. Podľa mňa není dobré čítať o zdraví, lebo ak čítaš príznaky, tak máš všetky. Ty to nemáš? Že keď som si otváral tú zdravovedu, takú tú veľkú knihu, tak ja som si všetko našiel. Ale ja vás rozsadím. To je ako oni, to je ako čo pôjde, ja vedíme sa či čo. Že rozsadím. Než tam nejaká stolička. Ale ty si začala s tou Marcelkou. Ale to je jak horoskop. To si prečítaš, to všetko ti sedí. Ale nie všetko, čo ja vám hodím ako informáciu, si vyžaduje vašu takúto intenzívnu reakciu. Ale sme glosátori, tak my reagujeme na témy, ktoré predostieraš. Ale si predstav teraz ten poriadok, keď donesieš, tak to bude prvý diel len nad prvých dvoch riadkov. A so mnou príde poriadok do tejto relácie. Nemyslíš ten zasadací poriadok? No. Áno. Áno. Zdravia poslanci predsedu povstaním? Slovenským národným? Mm-hmm. No to zjavne, keď sú v národnej ale rade. Ale na začiatku schôdze sa zvykne hrať hymna Slovenska. Bože. S kým? Normálne hrajú. Poďme si zahrať hymnu. Poďme si zahrať. Ja si rád s Kubom zahrám hymnu. 4 na 4 si poďme zahrať hymnu. Ja dýchy, ty sláky. Tak, tak. Ak to bude spievať? Ty. Ty? No, to by ste chceli. Ale tak, môžeš spievať instrumentálne. Ale tak to radosť ja vám neurobím. A klavír si sem nebudem nosiť. Akože to tam není klavír v hymne, podľa ale mňa. Môže byť. Gajdy sú tam. Ale môžeš to dať. Ale kde sú v slovenskej hymne gajdy, prosím ťa? No keď nie sú, ťa? Treba ich tam dať. Áno. Čo sme, Škótsko? Hneď po prvej vete sú tam gajdy. Dobre, my máme gajdy, ale máme iné gajdy. Ale skôr teda píšťalí by sa hodili. Ale... Dobre, ja sa zase niekam od vás zlákať na toto proste rozprávanie tematické chodničky. Sme ti dali len informáciu, musíš sa toho tak chytať a rozoberať to, no však poď ďalej. Ale možno, ja sa strašne rada k vám zapájam, ale... A ty to máš aj napísané tie témy? Nie, ona je na Facebooku celý čas. A ja na Facebooku, ale nie som na Facebooku celý čas, veď túto som si ti poslal baklažan. S nejakými kvapkami. Keby mi niekto poslal baklažan, tak mu určite neodpíšem. Ja mám najradšej vodný melón napríklad. A jablčka. A hrušky. A jahody. Jahoda, áno. Aj z tej sa dá striekať. Bože. Sama si tam vošla. Ja idem preč. No dobre, tak čo ten Boris Kollár? Čo má nové? No a Boris Kollár teda zostáva predsedom NRSR. Prekvapivé bolo, že sa nedostavili práve také tie bojovničky, ako je Jana Bito-Cigániková z Osasky. Myslím, že ani Vladimíra Marcinková tam nebola úplne, že pritom na fyzicky, že to bolo také prekvapivé. Uh-huh. Možno dostali na hubu. Od tabak? Že chráň vás Boh tam prísť? Kresťanská únia tam nebola prítomná. Hádzali deťmi. Kresťanská únia nebola prítomná? Nie. A ty boli proti Kollárovi? Ale však Boh je všade prítomný. Lebo akože podľa Kresťanskej únie, podľa toho, čo doteraz, aké reči viedli, tak toto je ešte že celkom, že... Pohode. To si povedal ty. Taká rodinné, priam idylka, že... Tradičná. Muž, rodina. Tá hlava, žena, ten krk. A občas dieťa to lietadlo. Ale ja som našla na Facebooku jednu stránku. No povedz. A čo tam hovorili? Hovorili niečo o tom, že na nás sypú chemtrails a také? Ale Jakub. No, nie, našla som na Zomri, myslím, že to bolo aj na Facebooku Borisa Kollára, jeho absolútne unikátnu, dýchberúcu a strhujúcu odpoveď o tom, ako sa zbavuje stresu, čiže aby sme to mohli opätovne že precítiť, vychutnať, nechať to prestúpiť naše duše, tak ja poprosím režiu, aby nám pustila video Boris Kollár. Ako bojujete so stresom? To nemôžem tu na kameru povedať. Ale vidíte to vždy v novinách. Potom 3,40-50 cm. No ale to treba teraz povedať, že Boris je asi veľmi vyrovnaný človek, lebo keď za posledných 15 rokov bol v strese len 13 krát,
Všetka česť. Tak všetka česť. Dobre, pridátame možno ešte, nech je to 20 krát, hej, že sa nepodarilo, alebo to skončilo na brúšku. Ale vieš, že plodnosť štandardne... Ale... No, to hovorím. Jakub. A, alebo za závesom. A... Jakub. No, tak akože to potom, o tom potom. Vieš si predstaviť niekoho, kto je tak akože, že bežný človek ako my, že sme vystresovaní tak jeho štýlom, by sme mali koľko? 60 detí? Zjavne. No. Kebyže máme viacero možností tak. Vsietiť, mm-hmm. tak áno, toho by bolo oveľa viac. No. Takzvaná stresová infraštruktúra, hej? Stresová populácia. To nie sú covidové deti. Kto? Inak, akože ja nechcem ukazovať prstom, ale robím to. Ale veď... Že máš covidové dieťa. Mám. Áno, áno. A ty si husákové dieťa, nie? Ja som husáko. No, tak na hrane. Ja on som 89, on... vieš, to je také, že nešťastné. Že ani 89? Ešte mileniál a už ani husákové... 89? 80. Pardon, ja som sa celkom doplietol. No, ja, pozera, no ale toto si ja teda ja som bol na slniečku, som zmetený, musím ísť domov, asi obspať sa, pospať sa. Alebo prišlo mi dosť zvláštne, že by musím ísť odbúrať stres. Prišlo mi zvláštne, že by bol medzi nami len dvojročný rozdiel. Nie, takže... hovadinu som povedal ja, strašne. A ja som 86. Ja som myslel na ten november 89, že ja som mal vtedy 9 rokov, sa mi to splietlo. A. Ja som ročník 80, čo znamená, že na hrane Husákovi detí a generácie X. A tvoji rodičia boli boomeri? Generácia X sú husákové deti. No ale toto my vlastne dávame tieto americké ako keby názvy na naše reálie, čo je volovina trošku, je. Lebo my máme husákové deti, to sú tie ročníky 70 až 80, ne? Aj neskôr. Vyzerám ako odborník na demografické Šimon, roviny. Šimon, stand-up o tom, tak možno by ti povedal. Má, ale to pre účely humoru, neviem, že či je to... A vlastne... Čože, nemôžem si brať fakty z humoru? No, môžeš, ja som millennial ale... a som 86 a millennial sa ráta do roku 80 4? No. To sme aj, okay. To som aj ja, nie? No vidíš, aký si odborník. No. Ale to len preto, lebo som to ale pozerala. Ale čo je potom generácia X? Sú potom rovná sa Husákové deti? Lebo Janka Krestanko Dybaková chcela byť mileniálka, tak ja som to kvôli nej pozerala, že či ešte môže byť ona mileniálka. Áno, to sú baby boomery a potom je X-ko, nie? Aj keď len si... u nás neboli baby boomery. No lebo to sú podľa mňa Husákové deti, to je americká nehovnajs. No ale to ti chcem povedať, že tie generácie, že to tiež také, to máš jak tie, jak sa to dá, tie personalistické testy, vieš, že to nemôžeš dať na každú krajinu, vieš, No, takže to je tiež také, že my sme taká alebo generácia. Baby boomery boli povojnová generácia. No, to boli tí, čo zrazu im stúpla život na úroveň a poď ho každý dom, autiak a veľa detí. Ale aj u nás sa rodilo. A to sa... Nemyslím si, že by to bolo až v takej miere, ale boomery sú baby, vlastne sme, naši rodičia, tak, keď tak. My sme baby trochu boomery. Ne, naše deti, rodičia sú deti kvetov a tí pred nimi sú... Boomery? Boomery. Myslím, že tak. Boomery sú po vojne. Nie? To ja nemám pocit, že by... Inak podľa mňa ten baby boom bol spôsobený len nedostatkom antikoncepčných prostriedkov, si myslím. Čiže... A stresom. A stresom. Ktorý treba odbúrať. A neboli kina, vieš, neboli divadla na dedinách. Čo chceš robiť vo veľkých? Vieš, akože v takých tých západnotých dedinách po večeroch. Zbierať úrodu. Po večeroch. Za tmy. No, keď ani nesvietiš, lebo ráta, sviečky na, sú drahé. Ráta, čo si nazbierala. A ty si pleteš storočie toto. Nie, ubezpečujem ťa, že nie. Že tak... Miesto elektrifikácie bola fikácia iná, hej? Bola deťofikácia. Pre Boha. Nie, ale však moja babka sa narodila 1915. Uh-huh. Tvoja babka? Ty máš takú starú babku? Už nemám. Teda mala si takú starú babku? Áno, bol super. Ale ty to bereš, pozor, ty to bereš ako keby reálne po generáciách, ale skôr to ber po dekádach. Je po dekádach. Áno. 20 dekušky. Čiže v 50-tych rokoch boli baby boomery, keď oni tam vtedy boli mladí. Myslím, takto. Aha. Ináč máš to počítať a môžeš to akože zistiť. Ale môžeš to nie, vygúkať. To by bolo z Babele. Ale to by bolo z Babele, vieš, to by pravda. Som vás nenechala túto potom, vieš. Áno. Sa ale zároveň sa zamýšľam, že koľký z divákov ešte sú stále ale medzi tak nami môže... po tejto explikácii. Ja tiež na nej rozmýšľam, že triviálne hovadiny. Koľko ľudí si búcha hlavu, že prečo toto rozoberajú.
Alebo nie, že prečo to rozvali, že prečo to nevedia. Ale podľa mňa sa môžeme prečo to nevystrihnú. Nie, že prečo to nevedia. Áno, prečo to nevedia. Lebo nevieme všetko proste. My sme sa teraz úplne, že znemožnili. Lebo nevieme všetko, nedá sa vedieť proste všetko. A to všetko kvôli Borisovi Kolárovi. Nevieme nič, ale... Boris Kolár, keď odburáva stres... Ale podľa mňa Boris Kolár je pravý baby boomer. Môžete mi prosím vás neskáčať do, neskákať do reči? Neskáčať, po, budem neskáčať. Nekvačaj mi do reči. Nie tak, jak Boris Kolár odburáva stres, tak my sme to do... zo stresu. A je z toho? A je z toho úplne... Toto by sa mohlo volať 24 joj podcast. Polity. Polity. No, ale všetky aj tieto naše výkyvy, ktoré sú zapríčinené naozaj iba teplotou, lebo podľa mňa Bratislava a teploty v Bratislave sú ekvivalentom Pompeji. Tam bolo podľa mňa počas erupcie sopky tiež podobne horúco. Ja to nebudem rozporovať na faktografii. Nie, ešte by sme sa blamovali. Podľa mňa tam bolo viacej stupňov. Ale Ježiš, môžem to trošku ale prehnať. Ale ty si novinárka, ty by si nemala preháňať. Ty by si mala sa držať faktov. Ale som žena. Ja aj tak potom. To je sexistické. Keď ťa ovládnu emócie. Ale ja môžem byť sexistická sama o sebe. No, ale. Som feministka. Som feministka, ale sama o sebe som sexistická. Ja ťa praštím niečím, Jakub, počkaj, ja tu niečo nájdem. Svojím feministickým názorom. Môžeš napísať knižku Šovinistka sama sebe. Feministka sama sebe šovinistkou. Výborný názov. Aspekt si už teraz brusí tie tlačiarenské stroje. Aj homofobroka, podľa mňa. No. Takže tak Boris, ty sa podieľaš na tej rúžovej kampani. Chcel som si... Nie, to je rúžová, to je fialová. A chcel som si... No čo, že budem faktograficky. Aj obliť to tričko, ale zabudol som. Mám tričko kampaňové. Jej, tak prosím ťa, povedz... Dobre, ešte nech sa dostaneme k obrázkovým výlohám a našim politikom. Ale tak akože mňa zaujíma, že prosím ťa, čo je cieľom tejto kampane, lebo veď tí, čo chceli odísť, už odišli a teraz akože niekto má voliť preto, aby si ty neodišiel? Aby som ja neodišiel, lebo to bola veľká škoda a ešte no, som možno aj Samka zo sebou strhol, možno aj teba, to už bola tiež veľká škoda. To záleží o toho, že či máš pre nás pri tom odchode nejakú prácu. By sme robili politikár zo zahraničia, z emigrácie, ale to je kampaň zameraná na prvou a druhou voličov, lebo sa ukázalo, že oproti minulým voľbám, z tých prvou a druhou voličov, keď ich volilo 65%, tuším, tak teraz je to len 50%, čo by chceli zvoliť. A sa tam proste našlo číslo, to je niekoľko, ja neviem, 100 000, 300 000, neviem. Proste je to veľa, veľa detí a mladých ľudí, ktorých hlas by prepadol. Čiže akože sa ich snažíme prehovoriť, že poďte. Poďte, stojí to za to. Presvedčiť. Dá sa za to, aj ináč to je halus, lebo som videl, že sa robili prieskumy, že čo na tých mladých platí a to je vlastne tá kampaň je tak zameraná, že toto je to, čo ich má prilákať a to ja som si uvedomil, že ja už, že tí ľudia sú len o 10 rokov mladší a ja im nerozumiem už. Už sú to také, že iné veci zaberajú na nich ako na mňa. A čo napríklad? No napríklad už len farba, vieš, že ja som myslel, že to je taká hip-hopová záležitosť, že tá fialová, že to, tak, že to je v tej hip-hopovej komunite tých mladých, ale to celkovo, že proste také tie kriklavo-zelená, fialová, že to je proste ich, že to, je, to Bože, vidia, ja že to je niečo naše. Počkej, ja mláda s týmto rúžom. Ale to je rúžová. Hej. Pre mňa. Cyklamenová dokonca. No. Však cyklamenová je rúžová fialová z časti. No a to... A no to nepoďme, to bude ďalšie Waterloo. No. Toto je farba dobrej náhlady. A že veľa z nich je aj takých, že oni to napríklad inak berú, že to som si napríklad neuvedomil, odkedy máme eura? 2008 či 9? 9. 9. Ja mám od dnes, ja som bol bankomatem. Doteraz som nemal. Akože chváliš sa? Hej, nie, ale čiže teraz mi napadlo, že čiže keď bude odchádzať túto náš drahý Samo Trnka z tohoto podcastu, tak viete, že má pri sebe eura. Vidíš, jak závidí, lebo minula všetky svoje peniaze na Adamiho Patreon. A teraz nemá nič. Zase inak som bol prekvapený, že veľmi lácne to má Adami. No však je humor, ale nie. Sráda. Toto veľmi nesedelo. Toto veľmi nesedelo. Nie, že nie. A to je taký lácny. No, ale však náš... áno, sme stále v tej téme. Áno, však za tie peniaze, čo by chcela, že? Čo som to chcel povedať? Ja, že...
že to si napríklad som si ja neuvedomil, že ja si pamätám ešte koruny, aké to bolo aj akože niekde na brigádke si zarobiť koruny a že tieto generácie, oni už napríklad nezažili eurá či koruny. Že iba keď boli deti, ale to si nepamätajú. Uh-huh. Vieš, a ja hovorím, aha, že oni to tak aj inak berú, že my už sme v Unii, každý z nich vie po anglicky, lebo však z rôznych TikTokov, Instagramov hiera, uh-huh. Takže to už je bežná vec. Nie. Ja nie, ja sa furt učím. A teraz oni toto vedia, oni sa berajú ako Európania, no však dobre, veď keď nič, tak ja pôjdem akože za hranice, ja budem tam, že sa neboja, vieš, kdež toto, tie generácie predtým, to je Slovensko, ja vykúknem von, Ježiš Maria, čo tam je. Hmm. Ale oni to tak viac európsky berú. A tak sa lehcú voliť republiku, veľké percento. No veľké percento, no ale to sú také, že sú aj takí, zás máš veľké percento, čo sú napríklad, že za progresívne, potom sú tu takí, čo sú tak akože vychovávaní vlastenecky. A niektorí, ktorí hovoria, že republika, alebo progresívne Slovensko, čo nechápem, ako ale počo, no, a toto je ďalšia vec, ale toto je ďalšia vec, ktorú napríklad hovoria niektorí, keď kritizujú tú kampaň, že to len chcete, že my asi vieme, koho by ste vyvolili a že vy chcete na svoju stranu pritiahnuť, akože chcete proste, že tvárite sa nestranicky, ale chcete nazbierať hlasy pre nejakú stranu konkrétnu. Ale to tiež nie je pravda, ako ty hovoríš, pozrieš sa na tých mladých, tých prvodruho voličov, že kto by koho volil a tam je to tiež roztrieštené, že? Ale že bola by škoda, keby tie hlasy prepadli. No a to je to, že proste tak sme tu, v tejto krajine, tu vyrastáš, tu si chodil, alebo chodíš do školy, no tak... Lebo mňa zaujíma, že či si uvedomuješ aj riziko takejto mobilizačnej kampani, že kampane... Aké? Zas neviem skloňovať. Že každá mobilizačná kampaň so sebou nesie určité riziko, lebo takisto, ako sa mobilizovali voliči do tých posledných volieb, a to sú teda aj názory odborníkov, tak vlastne ľudí, ktorí ich nezaujíma politika, nechodia voliť, nemajú názor, nevedia koho, neviem čo, že netreba mobilizovať na to, aby voliť išli, lebo to hodia tomu politikovi, ktorého si najviac pamätajú napríklad z médií. No dobre, no, čak áno, ale tak preto a to treba... A že vre, to vysvetlilo aj tých 25 metrov. 25 metrov, Matovičových 25 metrov, to by aj Boris zavidel, ale... Ale potom treba, toto je zase výzva pre tých druhých politikov, nech sa snažia trošku, niekto nemá zadarmo, akože keď ich preští Matovič s nejakým videom z predpočiatkovej vily, alebo čo, tak musíš robiť viac. A inak okolo tejto témy, úplne potom akože sa zavrela voda, nič, šľús, ND, kríž postavený. Ale je pravda, že ja som si pozeral aj volebnú účasť medzivojnovom Nemecku, aj potom od 90. do teraz. A áno, keď vyhral Mečiara, bolo to jen 60-70% ľudí, čak dokonca keď v 98. obvolil až 80 či koľko percent a zase to vyhralo HZDS, akurát, že už poskladali vládu ostatní. Nevedeli poskladať vládu HZDS. HZDS no, nevedeli, tak. No ale HZDS malo koľko? Malo vtedy 30% ešte furt, no, alebo tak, koľko? Áno, tak nejako. Čiže áno, ja by som, keby som mal ísť ja robiť ešte radikálnu kampaň, tak spravím takú, že presvedčím ľudí, čo volia Smer, Republiku a podobne, že naozaj je to zmanipulované. Na čo idete voliť? Veď to na to zmanipulované. Na čo? Však to sa vám neoplatí ísť. Ale to a oni potom nepôjdu a potom pôjdu tí, ktorí vedia. Ale to, tak to sa podľa mňa nerobí. Ale nie, však to je sranda. A to je možno chyba. To je politika. Počkaj, cítim tu závan Machiavelliho. Nikolo, si to ty? Ideš robiť kampaň. V kampani máš rátať nejakú odozvu. Kampaň to není akože slovo čestného človeka. Nie? To je... Chceš niekoho presviečať. Dobre, ja ešte chceš nejaké svoje ciele dosiahnuť. Ja ešte tak, doplním prečo svoju nerobiť... otázku. Áno? Niekto od teba prchal? Jak prchal? Ten prchal. To je nejaký poslanec zase, ktorého nepoznám? Nie, to je ten, čo robí kampaň Saskia a robil Babišovi. Ja aj ten. Ja, ten už nevyprchal. Ten už nesýtený. To je ten krupobytie. Ten krupobytie. Ten vyprchal ešte podľa mňa pri brainstormingu, keď presadzovali všetci svoje vlastné slogany. Mm-hmm. Mne to nepríde akože slogany niekoho, kto akože vie robiť slogany. Nie, podľa toho to vyzerá ako, že Sulík si nehal niekoho na kampaň a potom Sulík mi povedal, ako to má vyzerať. Áno, áno, presne, aj s tou fotkou v tom aute, čo vyzerá, že bere všetky že deti životy... pri ceste za cukrík, vieš. Že život ako bomboniera nikdy nevieš, kedy skončíš ako taxikár? To musíš ty vedieť, ale nie, áno. Nie, som to niekde videla v rámci tých parodických stránok. Že do toho Sulíka tá reakcia. Že no, jak je tak akože vystrčený z toho auta a akože taký... Neviem, čo to chce byť, ten billboard.
Keby aspoň tú šiltačku nemal. Keby čo? Ale tú šiltovku, keby aha, nemal. Aha, ja som počula, že keby tú žltačku a je, že čo mi ušlo. Kľudne. Ale... Zas. Ale vyzerá presne taký, že chce sa približiť mladým. Hej, idete flausiť? Ale inak, ešte... Čo je flausiť, prosím vás? Ja neviem, to je také, že ide, že... Nie, to je flexiť? Nie, flexiť, ale flausiť. Ale aj flausiť je, ale ja neviem, čo to znamená, naozaj. Ale to je jedno, je to také mladé slovo. To je latinsky. Ale ja som mladá ešte stále, ja by som ho mala. No, ale ešte len k hentej kampani chcem povedať, že len tam ide aj o to, že keď sa pýtali tých mladých ľudí, že ja neviem, čo považujú za nejakú chybu, alebo že ako sa cítia, tak on väčšina z nich povedala, že oni sa cítia nevypočutí. Že ich proste na nich všetci serú, že tu sa bavia o dôchodcoch, aké budú mať dôchodky, potom akože o nejakých tých, že 30, 40 plus a blablabla, ale že nikto vlastne nereflektuje to, že čo tí mladí, aké majú oni vízie, alebo že čo si myslia o tomto svete, že a ja akože ja mám osobnú skúsenosť, keď som mal od 15 do nejakých 20, tak tiež akože mňa tak brali, akože čo ty, akože dobre, máš názor, ale nechaj si ho, ty nevieš, o čom je svet, do ťa bude, má čo a prečo počúvať. No a toto je jedna z vecí, čiže tam je aj tá kampania o tom, že ideme, že povedzte nám. A ty si spomínaš, čo si myslel ako 15 až 20 ročný? Hej. Či by si sa počúval teraz ako 40 ročný? Teda 30 ročný. Ale o to nie ale je. Treba ale počúvať, ide, sa ide, na to treba ale tu ide o ten psychologický fakt, že môže prísť, vieš, keď niekto možno volí republiku, prečo volí, lebo mu všetci povedali, buď doma mu to tatko nahúckal, alebo mu niekto povedal, čo ti drbe, že čo, a proste daj mi pokoj, čo ty tu vyprávaš keci, a potom vidí na YouTube alebo niekde týchto chlapcov, čo cvičia a hovoria veci a mu sa to páči, ale normálne si vypočuje to človeka, a prečo ťa to trápi a porozprávaš sa s ním a vysvetlite si veci, ty sa od neho niečo naučí, on sa naučí, vieš, že... A ja som začal cvičiť. Ja som myslel, že iné robíš a som si hovoril, že no, to si povieme potom. Potom, off record. No a toto, že oni majú teda problém s tým, že sú nevypočutí. Že, a väčšina teda z nich, alebo neviem, či to je drtivá väčšina. A tak. A preto akože zapojiť ich. Že povedzte, čo si myslíte, ako to vidíte, porozprávame sa. Ale inak akože, čo, ja teraz budem diablov advokát, no. Veď čo by ešte chceli tí mladí? Veď už Miki s nimi bol na malom pive. Ale na malom. Akože, aký to je obraz? My nemôžeme mať Eduard veľké, lebo sme mladí? Heger bol tiež na mlynoch a pozýval ich na kofolu. No. Tak akože málo. No hej, lebo keď si dopíš tú kofolu a potom ideš na ten zasratý intrak rozpadnutý. Inak, bože, my sme včera toto mali reportáž v správach, to bolo. Aj iná televízia. Vyzerá to horšie. Tie internáty? Vyzerá ako? To horšie, ako si to pamätám, keď som tam chodila so spolužiakmi. No lebo máš... A už tedy to vyzeralo veľmi zle. No. Ale že nevylepšilo sa tam, že nada, niente. No a potom to tu tak vyzerá, jak to tu vyzerá, keď našich mladých ani nevypočujeme, ani nezrekonštruujeme inteligencii budúcej priestory prebývanie. A potom utekajú. Potom utekajú. Tie mozgy sa... Odliel mozgu ešte zo školy. Áno, je tam veľa kultúry rôznej. Aha. Inak ja si spomínam, neviem, či toto je ešte aktuálne, ale ja si dokonca spomínam, že pravidelne myslím si, že každý rok nejaká várka mojich buďže spolužiakov, alebo ročník vyššie, alebo tak, akože odišlo z atriákov, pretože tam každý rok bol v nejakej izbe a tak problém s plošticami. Napríklad, že tí ľudia boli tak dokúsaní, že proste sa išli odsťahovať na prívat, že radšej než aby boli na intraku, tak radšej si našli brigádu a rodičia im priložili, aby si mohli niekde prenajať traja nejakú jednu sinu. Ale to je zdvíhanie ekonomiky. Áno, a to je zdvíhanie ekonomiky, to je jedna vec a je to súčasť systému, že to školského premakaného systému, že ťa učia, že aj počas štúdia môžeš ísť robiť a už vtedy vieš, o čom je život. Lebo hen tak, čo na západe učia sa, má všetko preplatené a potom vyjdú z univerzity. A joj, čo je robota? Vieš, a u nás to všetci vedia. To sú zocelení ľudia. A potom na západe henty nevedia robiť a tí naši idú na ten západ. Áno. Ja ale som ja brigádovalka, nie tak? Ja musím upozorniť, že... Aj normálne z filozofické fakulty krásne tak. Dokážeš zbierať jahody. No, napríklad. Alebo vieš, aký alebo robiť Burger Kingu. Ale pozor. Nie, ja tomu tu šefujem. Ja som tu žena. Ja tu dávam otázky. Áno, madam. Zase sama o sebe sexistická. No, áno.
Nie, ale ešte, lebo zabudnem, ministerstvo včera pripomenulo, okrem toho teda, že vypísalo výzvu na rekonštrukciu škôl, ale aj ubytovacích zariadení, tak pripomenulo, ako mladých nikto nepočúva, tak ešte majú 3 dni na to, aby požiadali o štipendium. Vychádza to 300 eur mesačne a je to na 3 roky, ak si dobre pamätám. Tak len to som chcela, že nech mladí využijú túto príležitosť. Ano. Čo ja by som dala za 300 eur mesačne na vysokej škole. No. Tak sme si túto mladú vypočuli. No. A chcel povedať debilný vtip. No. Že vož, ktorá nepotrebuje vlasy, že jak sa volá? Pleštica. Výborne. Môžeme ísť ďalej. No, toto si v inom formáte. Mňa to dobre, veľmi svrbelo, tak to musím ísť von. Nezachádzajme do toho. Jak sa to do teba raz zakusne. Jak to zásvrbí, treba to poškrievať. No poďme teda, Boris teda. No ale poďme k tým kampaňovým videám, lebo aha, už ako sa vyzeralo to, takto, ten júl, že ešte tak ako, že nič šva, bujujú, bujujú, žiadne. Ale... Ty sa nesmej. Čo, cítoslovce, šva. Šva, hujujú, bujujú, nič. Tak... Ten blíkla stena. Dobre, nič. Ja som taká rozpílená dneska. Tvoj? Nie. No, tak veteri. Taký nápad poletuje a občas drgne. Ty sa na to potom pozrieš, že jak ten elektrikár. Nápad potrebuje nejaký vhodný substrát. A my sme tu no, všetci pripečení. No, ale tak poďme k tým kampaňovému videu. To je také druhé, to je zbierka fotiek. Čiže môžeme počas toho komentovať, čo vidíme. Aha. A ja priamím svoju pozornosť, myslím, že na prvú fotografiu, ktorá tam je a vysvetľuje zrejme, prečo išiel Martin Klus do hnutia Sme rodina Borisa Kollára. Mm-hmm. Videjko. Mm-hmm. Toto je Martin Klus. Áno, áno. To som poznal podľa kravaty. Nedám ho celého a toto je, to je Matovič s tými fiatkami. To mám tak vetri zvrchovanosti. Vetri zvrchovanosti sú dobré. My vás, mafii, nepredáme. Však my vás ale... darujeme. Zadarmo, čože budeme predávať. Aha, Bele, toho som už dlho nevidel. Bele zás robí. No, lebo je teraz. A čo, kde je v elektrárni? Nerozváža. Čo rozváža, prosím ťa, pekné mlieko? Nie, toto je Peloton, týmto on kampaňuje. A? Peloton? Nerušte, tu sme pri žatve. Áno, áno. Tam sa pozerajú na rozkradnuté Slovensko. Pozri, aj mu tam kombajn pristavili. Už iba tá trošková tu chýba. A? Špeciálna relácia. Na Kultúrblogu. Bola. Ktoré to sú? Zmluva. Ja sa mi ľúbi, že oni majú... No to bolo krásne, lebo veď to je v závislosti na tie billboardy, čo Republika... no počkajte, dobre, to okončíme. No, lebo... Richard Sulík, tam mal, že Richard Sulík s Bohom. A toto je, že Ying a Yang Sasky. No Boha. A ktorý z nich je ten... Žiak a hlina, hej, to ktorý je Ying a Yang. Ktorý z nich je ten čierny? No, ale aby sme sa vrátili, tak zo začiatku to bol, tá prvá fotografia bol screenshot z Hajniek. Ktorý vlastne v titulku bola informácia, ktorú povedal v rozhovore Martin Klus a to tu, že nebráni sa ministerskému postu. Ja no nebránil. Keby sa nebránil, tak to vyzerá inak. To by sa delalo, ak peňazí tam deje, on ho aktívne vyhľadáva. Ja myslím, že to je momentálne asi taká tá vec, že proste dlho som nevedel, čo chcem, ale teraz už viem, chcem byť ministrom. A preto je teda namontovaný... Ale ešte preto chcel byť ten tým auditorom. No, tak si to rozmyslel. No, tak nevyšlo to. No, tak nám sa nebudeš teraz upínať len na nejakého auditora. No, tak keď je príležitosť, tak on sa nebude ale brániť. Ale inak ja som počula som, že on už chcel byť minister dávno predtým zahraničných vecí. Tak ja som chcel byť prezident odjak živa. Ale však každý má svoje môžeš... No, predtým som chcel byť smetiar. A to tiež môžem ešte byť. A môžeš. Není som na prezidenta príliš starý? Nie. No, nie, však si 89. Tak čo? No, vidíš, však to je vlastne v televízii, tak to musí byť pravda. Neveď, ale musíš mať na ministra 40. Cez 40 rokov. Neviem. Aj na ministra? Na ministra, na prezidenta, pardon. Nejakých 40 alebo 45. No, tak to si akurát. Nie, 35 myslím. 35, nie. 40. Nie, lebo však nemohol Jakubec vtedy raz kandidovať, lebo nemal vek. A to je jediné, čo nás uchránilo pred jeho prezidentstvom. Ide pozrieť prezidentský poriadok. Aha, toto už ti není blbé. No, a teraz a zrazu. Tak pozri medzi tým aj tých pozri, či tam je vodu. Nemám. Aj, nemáme. Aj. Ale môžeš si zobrať moju vodičku. A ty už si to pila, to je...
To je nehygienické. No tak prep. Prepáč, aké by sme tu prednedávnom nemali pandémiu. V NRSR a v deň voľby dosiahol vek 40 rokov. 40. Čiže... No to môžem už byť. No, môžem. Môže prečo byť. Ešte nie som? Hej, keby som 35, môžeš kandidovať, veď máš možnosť. No ale ja potrebujem občanov, aby ma presvedčili. Potrebuješ nejakú dobrú kampaň, ktorá presvedčí prvú a druhú voličov. Tak dobre, tak dobre. Tak ja to teda zoberiem po tej Čaputovej. No, no super. No. A Korčok teraz... Niekto mi vyvedal. No, bohužiaľ, kto zaváha, nepapa. Možno mi Pročko bude veľa. Teraz som bol na rade ja. Že ke... Nie, ja, tak ty si lepší komik, si myslím. Ale on už dlhšie robí politiku. No, ale to sa u nás, ale to sa v našej krajine v prípade prezidentov akože politický background veľmi neosvedčil. Ešte po povedali niektorí. Ešte po mestský z ten poslanec, takže pozor, to sú ďalšie veci. Ty si bol mestský poslanec? Nie, Pročko bol mestský poslanec? Rozumiem. No však to Blaha to tam na ňoho vyťahoval, že sa s niekým škrtil, či čo, či byl na zastupiteľstve. Ale to bolo... Ja, nie, veď to bol v NRSR. A médiá mlčia. Ale však áno, ale však typicky Pročko, nie? Tak sa skrti s Blahom v bufete, ale Blaha na ňo v novom čase, lebo nový čas robil predvolebné diskusie. A to bolo pred Baranom alebo pred Ba? Vieš čo, nedatujem si to takto. Ja ostávam pri tom, to je juliánsky kalendár, či čo to máme? Gregoriánsky. Ostávam pri tom, ja nemám baraniánsky, ale nie, že Blaha na ňo vyťahol nejaké one. Inak vedel si, že júl sa volá po Císarovi. A či Cezarovi. A aj august, ne? Aj august. Potom augustov, ale že po následník. Júliovi Cezarovi. A potom bol aj Dicembrus napríklad. Aj Cicem. Ale prestáte zase, Bože. A Novembrus bol taký. Novembrus to bol hrozne sichravý. To tak opadalo všetko. Možno bol len plešatý. Možno a možno to začalo kútami. A Aprilus ja to bol taký blázen. To bol blázen, no. A... Ale Markus to sedí, nie? Ale Aurelius už bol horšie. To bol veľmi sčítaný. Bol. Majus? Nie, Markus. Markus mesiac, teda cisár knihy. Áno. Febrajus bol taký, že ten... No, že iba tak, to krátko. Veľmi, to bol veľmi to bol ten prvý z obriezko. Nie jeden... Áno, ten išiel. Áno, takú kompletnú mu robí. Tomu išlo na každý čtvrtý rok, ale... Že ja som nebola ticho. Že ja som nebola ticho. No a Blaha v diskusii v novom čase s Pročkom, Pročko niečo rozprával, Blaha sa smiala, vyťahol nejaký papier, že prepis zo zastupiteľstva, kde Pročko mal vraj niekoho napadnúť, že ho bachol po chrbte alebo niečo také. A Pročko, že to som len takto spravil a ty z toho robíš takto. A tak sa tam akože, to bola predvolebná debata, bolo to veľmi zaujímavé. Predvolebná debata. Ešte 2020. Bola Pročko a Blaha pre nový čas. A hovornosť odpovednosti médií, prosím vás. A toto dáš proste do jedného priestoru. Do jedného priestoru. Nový čas. To je normálne, klik, že jak Octagon Arena, len za stôl. Áno. Tak. No. Ale mňa veľmi ešte zaujalo teda aj ten, že teda Pellegrini s peletónom vyraža po Slovensku s polepenou dodávkou. Do toho tam máme tie Matovičové fiatky, Fiat 500. On ich rozváža, tie fiatky v tom kamióne pele? To je celkom akože dobrá synergia. Nie. Nie. Lebo zmestili by sa mu tam aj 4, zmestili. Podľa mňa, do toho prívesu. Áno. Návesu, pardon. Môže aj byť. Viac. Neviem, nemerala som to, ani som nevidela takto, že... Tak podľa toho, či chceš vyťahnuť funkčne, alebo ne. Môže, keď potlačíš, tak sa zmestí veľa tých fiatiek. Hlavne s Matovičom vnútri, kebyže ich tak pekne zatlačíš. Ježiš, ja nemám slov dneska, chalani. Ja vám tu dám, neviem, niečo do. Ale mne sa odobila aj tá Republika, že oni majú tie billboardy, či si všimol, že je Uhrík a má tam teda, že ani cent mimovládkam. A potom, že my sme Slovensko nerozkradli. A to je pekný billboard, lebo to je také, že tak prosím, dajte aj nám šancu. Vieš, tak zvolím, my sme ho ešte nerozkradli, áno, tak prosím. Ja som tam každý chcel písať, že my sme Slovensko nerozkradli zatiaľ. Áno. Že aj my si zaslúžime. Aj my si zaslúžime šancu. Ja som mal, ja neviem, či som to už nespomínal, keď boli eurovoľby, nie tieto, ale ešte tie predošlé, a videl som tie kampaňové videá, a tak si hovorím, že to je veľmi vtipné, a že tak spravil som si ja také videjka, akože kampaňové, a nazval som svoju stranu Danvo. To si spomínal. To som spomenul, že? To Danvo? Si spomínal, ale stále si nám to ešte neprineslo ukázať. Danvo, dovolte aj nám vás ojebať. Mm-hmm. Danvo, a že proste dajte, že dajte aj nám príležitosť, že úprimne proste ideme, viete prečo tam ideme, chceme to robiť tak, ako ty predtým, to je štandardná politika. No. Ale nemám čo ukázať, nemal som ani peniaze, rozpočet na pera, označky, hej, my sme si ešte ne... My
Misen. This is Misen. No, ale mňa veľmi teda zaujala aj tá Saska, že Ying a Yang, že to... Koho zaujala Saska podľa tých percent? Áno, prepáč, Ying a Yang. Ten billboard, myslím konkrétne, teda okrem toho, že Sulík pod zoborom s tým prštekom, to bolo, že... Akože, okej. Okay. Čo mal ste? Čo... On tam mal taký... Mám ešte raz pustiť to video? Nie, bol tam, že Richard Sulík a niečo pod zoborom tam bolo. Že Sulík pod zoborom. A on tam bol takto fotaký vysmiatý a taký prštekom ukazoval na ten zobor. Áno. Lebo fotograf ale povedal, že toto nevyzerá dobre na tej fotke. Tak dáte. A víš, toto? Richard Sulík pod zoborom. Že toto by nevyzeralo dobre. Ja, on má OK. Vidíš, on tam má... Ale on má pálny, on má palec. Nie, ty to tu ukazuješ. Že Ježiš, a je on to... On nejaké by stopoval. Že áno, to je, že Sulík pod zoborom. Máte cestu do Bratislavy? Áno, nemá. Alebo na ten zobor ma vyneste, aby mohol byť zobor pod Sulíkom. To je, že 15. júla, bože, my sme to zmeškali. Penzion Artin. To je starého Martina syn. Áno. A no, štátok, ale keď to prečítaš odzadu, tak je to Nitra. Noi Znep. Dobre, dobre, chlapci. Uh-huh. Teraz a to tom... prepnete, keď si naprávam rozkrok. Svojho zobora napravať. Richarda. Svojho Sulíka. Pane Bože, ty to vidíš. No a v tom ďalšom videu... Čo? A v tom ďalšom videu... Pozor, ešte Šimečku sme odišli. Pozor, ja som sa rozhodla, že ja budem tu verejnoprávna moderátorka. Okay. Dobre, že ja budem aj znamená... za tých, aj za tých. Vieš, čiže ja sa aj veriacim prihováram. Ja teraz, aj? Vieš, napríklad. Rozumiem. Čiže veď... skrz toho hlinu teraz? Nie, lebo ja som nie, lebo to je tá posledná hlina na hrudi, to je iné. Ale... Ale... Žiak a hlina, Ying a Yang. Že... Akože liberál versus prelietavec. Zo strany do strany. Versus niekto, kto bol šéf KDH. Čiže áno, to je akože ten Ying a Yang, tá symbolika. No, lenže. Mm-hmm. Veď symbolika Ying a Yang je dobro a zlo. To nemusí byť, že dobro a zlo. To je, že protiklady, že harmónia, áno, rovnováha protikladu. Ale kľudne to môžeme dať, že hlina je zlý. A nie je dobrého bez zlého, áno. Tak ako nie je zlého. To sa dá aplikovať. No, ale to sa dá, tak som to myslela. No, tak sa to dá aplikovať, ale akože ono to je, že jedno bez druhého nie je, či je to temné, či je to svetlé, ale to nemusí byť vždy len dobro a zlo. Áno, ale že je to rovno tých dvoch protipolov. Áno. Pričom ako jeden keby je dobrá a zlá, lebo biela, čierna. Hlina, žiak, áno, jeden je muž, druhý tiež. Jeden je učiteľ, druhý žiak. Jeden je hlina, druhý kvietok. Áno. Ale, alebo že... plod. Alebo. No. To musí byť Boris. No ale že to je veľmi také akože čudné prirovnanie, vieš? Pozri sa, oni to prirovnali, že to je žiak je ako ten liberál, to dobro, a hlina je akože ten konzervatívec, to zlo, ale hlinovi to nevadí, lebo nikde inde ho nezobrali, tak povie, a ja do toho idem. Ale môžeš a je to ty... známe zlo a neznáme dobro, vieš, to funguje. Áno. Ale môžeš ty takto do takýchto akože dvoch protipólov, nejakých dvoch protichod postaviť vlastného kandidáta pre Boha? Veď to sa nerobí. Jak? Teraz nerozumiem. Že čo? No lebo veď on je na kandidátke tej Sasky. No áno. A teraz akože je Ying, dajme tomu je žiak a Yang je hlina. Tak nie, akože ten žiak bielý, je Yang, ten hlina je old. To sú tie protiklady. Nie. Old Yang. Old Yang. Old Yang. To bolo? A protiklady živé a mŕtve napríklad. Áno. Old Yang, Donald had a farm. Oni chcú strať, akože dať najavo, že pozrite sa, my sme sa dokázali spojiť, a keď sa to zdá, že sme protipóli, že ako môže byť hlina v Saske, no hľa, je tu a to je akože ten Ying a Yang. To je celé, čo ty no, myslíš. To... Čiže ukázali, aký je tam kompromis, 149 liberálov a jeden konzervatívec. Buď verejnoprávna a odpusti si toto natlačanie názorov. Nie, nechcem natlačiť, ale že podľa mňa tam akože sa nehodí to prirovnanie. Ying a Yang? Áno. Celá kampaň Sasky sa nehodí nikam. Mali sa nehodiť do vlády napríklad. Niečo iné, tak ja neviem. Bez práce nie sú koláče, a tam hlina a žiak.
A inak ešte dneska vyšla štatistika, keď ste sa chceli venovať tomu PS-ku, tak ja som len chcela... Tam... Ale tichuž. Pardon. Teraz keď si spomeniem, ako... Ráno, múdrejšie večera. A víš, že ja som tu stala na Facebooku, ale že... No ty si... Nie. Helino, billboard vo farbách SAS, že nikdy nehovor nikdy. No. A kto do teba hlinou, ty do neho žiakom. Na sociálnych... Ja som toto vlastne ani nepočula. Čiže ja si pokračujem v téme, ktorú sa ja snažím nastoliť na tých posledných pár minút. Má tam nejaké grafy. Vyzerá to ako, že no, vývoj jej zárobkov. Katedra komunikácie zverejnila, že kto opäť teda nejakým spôsobom vedie v rámci sociálnych sietí. Sú tu dátumy apríl, maj, jún. Znači, vieš, 2023. Že júl je pomenovaný po... Yes. Môžem ti fláknuť? Naozaj? No. A teda... No, aktuálne v poslednom mesiaci akož brutálne vedie Smer. Samozrejme, v tých číslach. A potom Republika. Ale tam je, že brutálny prepad. No. S Republikou. Potom je SNS, potom je Olano, Hlas, Smerodina a PS. Akože teraz vyskočilo v júni. Mm-hmm. A počkaj, ale teda akože to PS... O interakciách? O sociálnych, že áno, že kto... Kto dominuje sociálnych, nie globál, to je v celom... Dominuje znamená čo? Že aký má dosah. Čo sa meria? Dosah, podľa mňa. Dosah? Okay. Lebo ty môžeš na ten Facebook dávať hocičo. To je... No dobre, aj aktivita, ale... Nie, dosah je najlepší. Ale dosah, lebo ty môžeš byť aktívna, ale pokiaľ ti to nikto nezdieľa, nikto si to neberie. No a to, že keď ste hovorili, že preskočili sme PS-ko, tak tu je to číslo PS-ka, ktoré teda akože je, že ani to nedosahuje tých nejakých... A Saska je najlepšia. A vidíš, a PS-ko je na úrovni LSNS momentálne, a LSNS už ani nie je. Ale... No vieš čo, nie, lebo tá LSNS ich akože predbehla v tých, tých predchádzajúcich. No však áno, ale inak hovorí, toto musí byť strašná zábava pre ľudí, ktorí nevidia ten graf. Jasné. Ale dobre, oni pochopia. Ale že či je vážený... vôbec teda v prípade PS-ka vôbec o čom teda hovoriť? Sa ja pýtam, keď sa hovorí, že vynechali sme PS-ko a jeho, že ideme po celom Slovensku, bolo... No však idú, lebo nie sú na sociálnych sieťach. Mne sa zdá táto debata o tom impakte na tie sociálne siete strašne jalová v tom ohľade, že kto má čas furt sa brľať v tých sociálnych sieťach, väčšinou ľudia, čo proste asi žijú v izolácii, alebo čo, alebo mladí ľudia, čo, ale aj tí chodia proste, tí už nechodia na Facebook. A mne to príde, že ty sa môžeš aj rozkrajať, keď si príčetná strana so svojimi príspevkami a nebudeš mať ten zásah. Ale to mapuje pokrytie, to práve, že kde ako, to najviac žije, ako, vieš? Najviac žije, no najviac... Ktoré politické strany, u ktorých to najviac žije. No, podľa mňa a evidentne vidí, že Smer to robí najlepšie, lebo ty zahltili... Lebo oni to robia... No, oni zahltili. Ale oni to robia, aj najviac míňajú na tie kampanie. No však, ale dobre, ale to je, že oni jednak zahltili Facebook, kde majú tých svojich. Oni vedia, ako sa majú správať na Facebooku. Keď tak ide Fico do teatrojky, vie, ako sa má správať v teatrojke. TikTok pokrý, čo je dosť a teraz, ale to aj PS-ko. No, len áno, im áno, to nejde ale, tak zatiaľ, ako tomu Smeru. Ale oni idú proste všade, aby vedeli, dobre, teraz tu máme nejakého mladého Kaliňa, mladý ksicht tam môže ísť aj na Instagram a na TikTok, lebo asi by bolo zvláštne, keby Fico robí nejaké TikTokové vizie. Fico nemôže ísť na výšku, na to je už príliš spokojný. No jasne, to už je veľmi. A to môže len na široké videá na Facebook. 19 A... Jaký je ten pomer? 19 ku 6, nie? 19 ku 6, či 16 ku 8? Borisov pomer je 13 k 1. Áno. 13 k 1. 11 k 1. Deti má 13, nie už. A deti má snehem zaváte. Poďme ďalej. No ale to som sa, že Smer to robí veľmi dobre, lebo robí aj najväčší dosah na sieťach, ale oni všade chodia, tak ako sa ostatné, lebo to stále nevymrelo, že tá kontaktná kampaň, čo Matovič si nazbieral tých 7 či koľko má vďaka tomu, tá kontaktná kampaň robí tiež svoje, že chodíš po celom Slovensku, stretáva sa s tými ľuďmi a teraz ty, keď ho vidíš u seba, keď to vidíš na internete, tak to robí svoje. PS-ko, neviem ako to robí, snažia sa aj na tých sociálnych sieťach, hovorili, že idú po celom Slovensku.
tak pokiaľ nebudú v Dubnici, tak to nebolo po celom Slovensku. To je pravda, to je pravda. To je pravda. Kto by mohol, kto by si už mohol len dovoliť vynechať Dubnicu? A musia prísť do tej správnej navyše, nie? Že sa pomýliali, jak ja. No, jak ty, že povedal. No. Stačí stará Dubnica. Ty si išiel do jednej Dubnic? On ma vždycky predstavoval na punchline, je nová Dubnica. Nie? Dubnica nad Váhom, potom je nová Dubnica. Aha. A sa ma vždycky, keď ma uvádzal na punchline, tak Jakub Kulik, ktorý je z novej Dubnice, alebo zo starej, a vždycky sa pomýlil, ale už po tých rokoch sa to naučil. Áno, áno, som zistil, akože to, že je tá nová Dubnica nová, neznamená, že je zaručenie lepšia. Stará. Že je zaručenie lepšia. Áno, áno, že aj nad Váhom. No, ale tie Fiatky, Matovičove, k tomu by som sa chcela dostať, tam sa totiž to stalo taká relatívne dosť vtipná vec, že ako dovážalo Oľano tie Fiat 500 na Slovensku, tak si na to najalo takú jednu SROčku. Fiatiek? Nie, myslím, že ich má byť 79. Tak podľa, to sú Fiatky koľko... 79 potom. Ale držme sa faktov. Fiat 500 je model auta. A 79 je model... Okresov. Je počet. Je model Slovenska. No, dokonal v jedna zvrhu. To je ten Fiat 500. 79, áno. No. Fiat 500 zne. Ale veď... Fiat 79, to už je také... To je prakticky motorka, to má len jeden valec. Áno, to je len 79, ale tá 500... Tam sú dva valce dokonca. Áno, no, ale nie, som to pozerala práve na tvojej domovskej scéne na aktualitách, že aktuálne ich má viac ako 50 podľa informácií aktualít, preto, lebo som to chcela presne pozrieť a odcitovať ich, lebo to sa nerobí takto, že z buchdarma si čerešničky pozbieraš. A ja ťa vidím. Dobre, že ma nepočuješ. A zabudí... Ty si musel byť na základke pekná kvetinka. Áno, ale mal som svoju hlinu vedľa seba. Veď práve, to ťa prikryl vždycky. A teda chce ich 79, teda koľko má Slovensko okresom. Uh-huh. To ho vidím na peniaze ale aby ste nejaké. Ale on má, prosím ťa. Ale na chujoviny teda, to ti musím povedať, že 79 Fiatiek. Čo s nimi tam v tých okresoch no on práve vypísal akože súťaž, že môžu ľudia vymyslieť polep na tie autá. Uh-huh. No a ísť s nimi po Slovensku. Vieš, sa tak rozprchnú do každého. To neviem. To nevidela som tie návrhy ešte, takže neviem. Najslušnejšie bude Šašo. Hej, a ja som to videl na tom Instagrame Matovičovom, kde to mal, že napíšte mi dokumentu a že nápad na dizajn, alebo čo, že ja vyhlásime víťaza, tak ja hovorím, že toto je čo, nejaká plačkovej súťaž alebo politická kampaň, že som chvíľu nevedel, že ale to, kde sa nachádzam. Oľano, nikdy nevieš, povedzme si, ako to je, akože pomenujme si to, ale pointa je... Ja ti to pomenujem, ale neviem, či to chceš. Písmenko. Ja vás bijem naozaj. Ja sa tu rozplačem za chvíľu. A nebude to od smiechu. Teraz tiež nehovoríme, že si tučná. To nie, na to sa ja zasmejem, to je pohode, to viem. Ale... Ja mám konzervátum väčšinou, keď ma chcete uraziť, tak akože treba viac, treba byť kreatívny. Ty nemáš žurnalistiku? Nie. A to je... Už chápem. Ani to im to a uzná, že to je pokus na vyššej úrovni. Ale celkom to akože dobre hrá tú novinárku. Hej. Ide ti to. Tak však herectvo, tanec vyštudovaný, vieš? Teatrológia. No, také teatrológia, to už je na polovic v spravodajskej televízii. No, dobre, ale ide o to, že tá SROčka, Bože, ma nenechajú dokončiť a my musíme končiť za chvíľu a to sme sa nedostali k tej tretej téme pre Boha živého. Kriste, Pane. No, tak... Máme tém, koľko chceme. No poď, takže Fiat 500, 79, a? No, ale ide o to, že Oľano si teda najalo externú firmu, ktorá mala zabezpečiť celý tento, že prevoz a registráciu a teda. A tá firma si najala človeka práve na tie registrácie. A čo je teda celkom vtipné, takže tento dotyčný človek mal dať úradníkovi úplatok za tú registráciu. Čo je akože v prípade Oľano akože... Že,
Oni bojujú proti mafii, nie proti korupcii. Áno. Ale nie, oni sú protikorupčné hnutie, predsa. Ale tak sa to pohli trochu. A aj tie fiatky majú symbolizovať, že sú to akože zaprvé tie ľudové vozidlá, za ďalšie to frich zobrali z toho Talianska, kde sa bojuje proti tej mafii. Ja som myslel, že to je... Ja som myslel, to tvrdia že... oni, to nesmie nám. Ja som myslel, že Fiat 500 je akože tých 500 eur za voľby. Áno. Aj to, oni idú tak, že 5, 55, 500 a tak, akože to bude, že tá 5-ka sú také tie kľúčové. Mm-hmm. No ale ty to zle berieš, aký úplatok? Možno, že to bolo len odmena. No a on teraz... teraz tvrdí, že on to tam zabudol. Čo? Tú obálku s peniazmi. No, chudačik. No, asi. Inak, lebo bežne. Mal to dať niekomu inému. To mal na kolky a zabudol to tam. Mal to dať niekomu inému. Že... Ale zaujímalo by ma, že či teraz náhodou Republika nevyťahne kampaň s Fiatkami 1844. Nie, 1488. Aha. 1488. Ja rozmýšľam, čo sa v tom roku stalo. 1488 Fiatiek 88. Ne? Ja neviem. Ty nepoznáš tento druh Fiatky? Asi nie. Vieš čo, ale akože vzhľadom na to, čo som počula o Beatloch ako o Volkswagene, tak nimi sa skôr hodil ten Volkswagen. To určite áno. Kraftdurch Freude Wagen. A Hugo trička. Hugo Boss. Prečo? Lebo Republika. No však lebo Hugo šil tie uniformy. Aha, áno. A budú sa točiť na film Akva. No. A budú každý týždeň usporiadavať Fashion Week. Keď sa to tak majú do tej módy. A modná polícia a budú jednotky rýchleho násadenia. MP, modná polícia, ak si niečo oblečieš, tak... MPSS. Áno. Inak, no? Akože keď... No, ale... Aby sme sa dostali k tým batram. Ja ešte stále sa spamätám z tohoto. Ale aby sme sa dostali k tým batram. Pre áno, Boha. Vatry. Vatry zvrchovanosti. Tak akože dobre, veď je to také, že vznikla Slovenská republika, svojbytnosť. Peter Pellegrini nás na Facebooku citoval vlastne ako keby zo sľubu poslanca. Myslím, že to bol zo sľubu poslanca. Chcete ale, z toho kúsok? Ale koho nás citoval? Ty povedal, že nás. Peter Pellegrini nás citoval? Nie, na sociálnej sieti citoval. A ty si povedal nás. Ja, tak buď pripieklo tebe ústa, ja alebo som... nám hlavu, ale ja som ona, tiež počul, že ona, citoval nás. Ona, tak som si myslela, ona deje že... v skratkách, vieš? Však áno, S je sociálna sieť, nie? SS. Nás citoval. Ja neviem, čo nerozumiete. Citoval. No, na sociálnej sieti no, citoval. Citoval. Dobre, nemusíš čítať. No a citoval čo? No, zo sľubu poslanca si myslím, sľub že to bolo. Že bude zakladať vatry? Sľubujem, že nie. Akúkoľvek vatru založím, všetko... Každá my bude zvrchovanosti. Už čítam. My demokraticky zvolená Slovenská národná rada slávnostne vyhlasujeme, že tisícročné úsilie slovenského národa o svojbytnosť sa naplnilo. To je prvá veta deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky, ktorá bola prijatá presne pred 31 rokmi. Toto je normálne v tom sľube, že tisícročná snaha slovenského národa? Tisícročná snaha, to mi nevychádza. To je normálne oficiálne v tom sľube? No v deklarácii. Keď sme vznikli v 93. Taký nonsens, jak prísaha na Biblii. Keď sme sa vznikli v 93. tak prvé snahy by mali byť tým pádom, keď opravom a keď zle ráta, by mali byť 993. To tu ešte Maďar bol len tak... Mimochodem. Kto nás utláčal vtedy? Niekto. Prečo sme samostatní? To už bolo po Morave. To niektorých aj prešla tá túžba po samostatnosti. Že s touto bandou svetoplukových prútov ja už nebudem. Už viem, čo som, no ja som nemala tú kávu predtým, ja som si ju dala až teraz. Tak no. Ešte raz poprosím, od znova. Nie, sa budete musieť s tým vyrovnať proste, že niekedy som aj roztržitá. No to sa musíš s tým no, vyrovnať. Ale čo niekedy si aj krásne mňa? Spojitá. Spojitá. To je pravda, ale dneska nie je ten deň. A niekedy spomíname. Som veľmi zanovitá. No a toto je deklarácia, že keď sa niekto stáva poslancom, tak toto hovorí. Nie, tento je sľub poslanca. To je prvá veta deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti. Aha, dobre. Ale to je Slovenskej republiky. Slovenskej republiky, nie Slovenského štátu. Slovenskej republiky, tvrdia. No, ale...
Tam sa čiže, toľko snažíme ako kokot toho. Čiže zakladajú sa preto tie vatry. Uh-huh. A jediná vec, veď nech si zakladajú vatry, akože... Vatra banka, tam si založíš účet. A tiež a vyhodíš peniaze kovinom. No, ale... ide o to, že mňa na tom tak zarazilo, že máme tu koľko? Pomaly 40 stupňov po celom Slovensku. Mm-hmm. Čiže sa zakúsili také sítli. Čakám, čo príde. No a teraz akože ty ideš niekde doprostred lesa na nejakú trávu medzi stromy, lebo to evidentne asi musia byť ako v prírode, sa musí toto diať. Tam naozaj, že naložíš dreva, že tonu, že tam spravíš takú pyramídu slovenskú a to ideš zapáliť. A tak zase uznajme, zase by bolo by divné, keby to spravili v Eurovej, nie? Keď sa vzťažíš na ten les. Ale... ale proste robí sa toto v prírode? No poďme, to nie, sa nerobí ale v takomto teple. A kde to majú robiť? Tak je, ale, na, nie, to, na námestí nie, niekde? Nech to, nie, nech si zoženú nejaký betón. Inú planétu nech si zoženú. Nech si zoženú inú planétu. Presne, ale nech si to robia, ale nie v tomto teple. Je teplo, oni ešte pridávajú teplo. To nefunguje jak radiátor, že si zakúriš a potom všade ešte viac teplo. No, presne. Nie, ale hlavne však môžeš vypaliť celý ten les. A preto sa toľko, že vraj Európa sa otepluje dvakrát rýchlejšie. Alebo nie dvakrát, proste sa otepluje rýchlejšie. A Slovensko je na tom aj najhoršie, že by za tým boli tie... No a to je to, lebo tu sa pália nejaké vatry zvrchovanosti, no a potom to tu všetko otepluje sa. Vieš čo, ale zase spravím diablovho advokáta, nie je za tým diablo to... Diablo neexistuje, už sa s tým... No, prepáč. Čiže len advokáta robíš. Robíš robá spravím advokáta. Urob advokáta. Že nie, čo keď za tým môže, za tým oteplovaním, čo keď za to môže tá LGBTI propaganda, vieš? No však áno, veď to všetci vieme. To nerobíš diablový advokáta, to robíš zvolenskému advokáta. To je ten jogurt, ne? To... Neviem, jak mu hovorí priateľ. Nie, lenže akože keď sme pri blbých výrokoch, tak si bym predstaviť, že aj toto by mohlo zaznieť niekde z éteru. Áno, že sa na toto otepluje. Podľa mňa LGBTI hnutie by mohlo za oteplenie planety jedine v prípade, že budú na vrchole tej vatry zvrchovanosti, vtedy by mohli prispieť k otepleniu. A to im nikto príčetný nepraje. Ale aj to môže byť. Že niekto, no to môže byť, pokiaľ tí, čo kladú vatry zvrchovanosti, vyhrajú voľby, tak za chvíľu budeme... A inak má to nejakú náväznosť toto. Aj to, že to prečo, oteplovanie ale... v Európe má ano. To aj nejakú náväznosť, lebo však otepluje sa aj v Amerike, tam sa palili čarodejnice. Sú vlastne tieto vatry vinovaté za historicky proste, že sa pálilo veľa. Aj v kotloch sa varilo. Vieš? Ja by som z toho nerobil vetu. Vetu? Ani vetu by z toho neurobím. Ale ako prosím ťa, čo ti je? Pripieklo ti ústa? Áno, z toho tepla, jak to tu furt rozoberáme, tak som z toho pripečený, ale nerobil by som z toho vedu ani vatru, že ako povedal Mike Spirit, klimatická kríza je hoax. My si tu teraz hovoríme, že potíme sa, je tu teplo, ale vieš, koľko ľudí tak prežilo, že nezobrali na zimu? Bože, tak Matovič... Čo? To je argument. Tak dobre, Matovič nevybavil EGA, namiesto toho dal Fiat. Ty čo, tu čo nevybavil? Lebo však on chcel EGA na kandidátku. Jaj, áno. A však ich tam má 150. No ale však nebola, kto má kampaň, že odhodili sme EGA chudáka? Boris. Vídeš, áno, že pomáha ľuďom. Tak Boris odhodil EGA. Ego, vidíš? Tak Boris vyhodil EGA. Igor odhodil EGA, lebo Boris... Nie, Ego prehadzujúci horúceho EGA politické zodpovednosti. Áno, Boris vyhodil EGA, že nie, my sme rodina, my tu nechceme teba, my nie sme pokrvne. A Ego, no a tak škoda. A Igor videl, aha, Ego chce ísť možno do politiky, tak ho zavolám k sebe. Ale Ego mal CTčko. A Ego si povedal, no, že ja mám CTčko. Ja tebo vyšlo. Ja už, vieš čo má? Neviem prečo už... Drahé bolo. Ale neviem, furt je, však pri tom už za teraz... Zdravie sa platí. Ale teraz má všetko digitálne, a furt je CTčka, vieš, a vinily. Áno, ale ja už to neviem v aute ani prehrať. CTčko, to si už neprehráš nikdy. No. To neviem. Ale vidím mu zase nejaké CTčko. A vinyl? Aj na vinyl ešte. Mňa ešte nikto neobvinil. Nie? Dobre, ja si myslím, že... je čas to ukončiť, pôjdeme na zmrzku. Pôjdeme na zmrzku. Ja si dám takto. Ja si dám vinylkovú. Vím, že si to chcel, videla som to na tebe.
To povedala Barbora Richterová, Borisovi. Ale houbeles, bože. Nehovorí sa houbeles, je to hoax. Hoax. Kde sa najúspešnejších houbelesov? Ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV, joj, a lúčim sa s legendary, the one and only Jakubom Gulíkom. Yeah, nový album Nebace a nekrást. Na CT-čku. A samom Trnkom, takisto stand-up komikom. Stand-by komikom. V tomto čeple stand-by komikom. Iba stand-by. Tak. Ja robím stand-up, on tak vedľa stojí. A lúčime sa aj s nami. Ďakujeme, že ste s nami vydržali až doteraz. Ak ste tak urobili, ak ste tak neurobili, tak čo už s vami. A prajeme vám najkrajšie najbližšie 2 týždňa a budeme sa hlásiť opäť. Vidíme sa pod zoborom.